je kvára dívej. Samiri moment a Adelman vicine che peste da sovera e marmeggia codelmegia let's Adai muka iman meja godem meja Adai muka. U nás doma to bolo tak, že otec hrával na husliach, čiže brával stále husle a ja ako jediný som možno z našich detí teda vedel spievať, tak stále ma brával a hrával na husliach, ja som mu spieval. Vlastne takto ma vychovával k hudbe otec. Samozrejme, moji bratia nevedeli spievať, ale vedeli hrať na nejaký nástroj, čiže nejako vznikla aj kapela, taká rodina, ale samozrejme len pre nás doma, hej, keď v nedeľu po obede sme si sadli, zaspievali sme si, samozrejme bratia hrali a ja som bol ten taký, možno taký ten najhlavnejší speváčik, malý, ktorý akože spieval s bratmi a hlavne s otcom. Rodina ma viedla k tomu a bol som strašne rád. No a potom neskôr som sa dostal do Prešovského divadla Jonáša Záborského. Neboli z toho moc nadšení moji kolegovia, pokiaľ nepoznali moju osobu samozrejme. Teda musel som ukázať 3-krát viac možno, aby vlastne pochopili, že niečo viem. Hej. No ale potom asi po pol roku vlastne sme sa nejako skamarátili, teda ja so svojimi kolegami, začali sme chodiť po diskotékach proste a zobrali ma takého, aký som, pretože pochopili, že aj cigán vo vtedejšej dobe môže byť slušný a poriadny, hej. Čo do pekla? Či do čerta tu robíš čertisko? Len včera som ťa potkul. No, potkul si ma, ale podkovu som stratil. No bodaj by si nestratil, keď takto vyvádza. Veru! My? Aj tu máš? Ja ti dám! Mariam, tele, hej? Máš čo? Daj jej pokoj! Neubližujte jej! A ty sa dal na komrátko. Starenka, no preto vás tá kosti bolia. A ty čo sa furt staráš do mojich kostí? Babka, poďte, No. sadnite si. No, nech sa páči. No. Babka. Čo je, chlapče, čo je? Najedzte sa. A čo, keď nemám nič? Ale babka, Nech sa páči. najedzte sa. Ale veď si to zobral svojej matke. Nechutí jej, chorá je. A viem, synak, viem. Jak to viete, babka? Aj veľa vecí, viem veľa. Ani ty by si sa nemusel toľko lopotiť. Mohol by si mať lepší život, keby si chcel. Aj to bude starenka. Tým, že som tmavý, hej, tak v Hello Dolly som hral takého sluhu, Černoška možno. Vtedy neviem, kto to režíroval, asi pán Koníček, český režisér. Tak ma obsadil do tej malej roličky. No. Pocity moje boli úžasné, pretože ako som už vravel, od mala som bol k tomu vedený, hej, čiže vlastne možno v tom momente sa mi splnil aj sen, že stojím na javisku, hrám pre diváka, dávam pocit šťastia tomu divákovi, čiže ja som sa cítil úplne úžasne. Prala
Sardik, sardi te non lo sa, siam tiro givi ben, siam tire duje trine čavore, bole nane kajo šero detove, manga dela vašo prav, kaj le stebe zlačo tam, žedje tým leske. Predtým ešte v detstve som chodil do súboru, ktorý viedla nebohá pani Šilanová. Vlastne ona už vtedy vedela, že mám nejaký taký ten talent, tak akože chodil som ku nej na hodiny, hej. Možno herectva, možno spevu, možno tanca. Ona ma vlastne zaučala a vlastne aj ona ma k tomu viedla, aby som sa rozvíjal v umeleckej sfére. Takže vďaka nej som možno aj teraz tu, lebo keby nebolo jej možno, tak ani neviem, čo to je divadlo. Hej. No a potom, samozrejme po škole som išiel na konkurs do divadla, do Prešovského divadla, kde ma aj prijali. Zo začiatku som spieval v zbore, no ale neskôr potom som už dostával nejaké také menšie postavičky, kde som už aj možno herecky sa mohol prejaviť. Bol som tam asi 3 roky, neviem, pokiaľ nevzniklo divadlo Romatán. No a vzniklo divadlo Romatán, tak vlastne pani Šilanová nebohá, hej, že pritvrdzovala mi, že Marian, ty si Róm, patríš do rómskeho divadla, zháňame hercov, potrebujeme ťa tam. Bol som veľmi zvyknutý už na svojich kamarátov v divadle Jonáša Záborského. Predsa v Prešove som mal rodinu, bratov, sestry, mamu, tak nechcel som ich moc opúšťať, ale na naliehanie pani Šilanovej vlastne ona ma presvedčila, že som Róm, že patrím do toho divadla, tak som prišiel na konkurs. Samozrejme prijali ma do divadla Romatán, ale aj tak som čakal možno mesiac alebo 2. Stále som pracoval proste v divadle Jonáša Záborského, pokiaľ už pani Šilanová neurobila rázny krok, že poď, okamžite musíš ísť, pretože potrebujeme rómskych hercov, proste, ktorí majú už skúsenosti. Tak dobre, som povedal, že dobre, idem. Tak som prišiel sem, ale vlastne nebol som tu ako nejakým solistom, skôr som pomáhal šepkať hercom, pretože tuto v divadle ľudia boli takí, že nemali dosť skúseností s divadlom. Aj vlastne to sme pozbierali ľudí, ktorí treba zo Svidníka, z Rožňavy a tak proste bolo treba ich naučiť slovo, gesto, pohyb. A vlastne som pomáhal aj pánovi Šilanovi trošičku, aby proste sme tých ľudí nejako usmernili na javisku. Anetka, nie ruku tak, daj tak. Ešte viac, vystri tú ruku, tak, hej, aby to vyzeralo jak stromík trocha. Dobre. No môžeme začať. Najťažšie obdobie pre mňa bolo, keď som dostal prvú hlavnú postavu. Myslím, že 3 alebo 4 roky som zatiaľ hrával tuto v divadle len také postavičky. Ale potom prišiel muzikál Cigáni idú do neba, tak som sa tam alternoval s jedným chalanom, ktorý proste bol dosť agresívny a strašne vyvádzal, hej. Dokonca som dostal aj po papuli, čiže vtedy som si povedal, to bolo pre mňa také dosť ťažké, veľmi zle som to znášal, tak som si vtedy povedal, že končím. Myslím si, že vtedy to režíroval pán Šilan. No ale samozrejme, pán Šilan bol človek proste.
ktorý vedel ako na druhého človeka, tak ma prehovoril a stále mi vravel, Marián, máš na to, tak ukáž ľuďom, že svoje miesto si zastávaš právom. Tak som zobral ten scenár a vlastne on ma presvedčil, aby som tu zostal, pretože ja som bol už akože rozhodnutý dať výpoveď a odísť z tohto divadla. No ale potom prišli chvíle, keď pán Šilan po premiére mi povedal, vidíš, Marián, zvládol si to a buď na seba hrdý, pretože ty určite pôjdeš aj ďalej. A vtedy v tom momente mi zablíslo, že fakt ten pán Šilan mi nechce zlé. Možno som urobil dobre, že som neodišiel z tohto divadla a možno naozaj niečo zo mňa bude. Lenže pán Šilan bol aj špekulant, lebo po tejto premiére ma začal brať, keď režiroval niečo, tak začal ma stále brávať so sebou. Poď, Marián, so mnou hore, akože sem na javisko, ľudia budú hrať, ty si sadni pri mne, budeš im šepkať. A vlastne on ma tým zaučal a stále mi vravel, že vnímaj ľudí, Marián, vnímaj, čo robia, vnímaj, ako to robím. Ale ja som si vo vtedajšej dobe neuvedomoval, že on ma vlastne na niečo pripravuje. Hej. Tak som vnímal tých ľudí, ale stále som nechápal, o čom to je. Až neskôr som pochopil, keď sám prišiel za mnou a ponúkol mi, či nechcem niečo napísať a sám si to zrežirovať. Tak nemal som dosť odvahy, lebo proste nedalo sa to. Asi mesiac sa to ťahalo a on stále do mňa húčal, Marián, napíš niečo, budú prázdniny, cez prázdniny niečo napíš a potom si to aj sám zrežiruješ. Tak som s tým súhlasil, napísal som, čo som to vtedy napísal? Kamene osudu. Áno. No, Kamene osudu, to si pamätám. Samozrejme, že pán Šilan mi vtedy strašne pomáhal, pretože som ešte nevedel, ako na to. Nevedel som, čo s ľuďmi, tak som stále chodil k nemu porady, aby mi poradil, že čo ďalej, ako. Ale vlastne on mi ani moc neradil, len ma usmerňoval, ako to mám robiť. Aj. Samozrejme som ho počúval, no a nakoniec potom to dopadlo tiež veľmi dobre. Poď, Anetka, trošku ešte viacej. Tak. Myška, viac sem. No dajte to ešte raz. Sodre Rodes! Dobre, a ešte jedna vec, hej. Magorka. To nemám vystrať. Nevadí, hej, ale nesmieš mi robiť toto na javisku, že on rozpráva text a ty. Tu vlastne, on ako keby vás ani nevidel, hej? Takže vy musíte byť strašne strohí a ostrí pri všetkom, aj pri každej akcii, pri každom geste, pri každom pohybe. Dobre? Ja som začal robiť už, vlastne režirovať, ešte keď tu bol. Takže už keď prišla nejaká druhá hra, tak som už nemal s tým problém. No samozrejme, problémy sú stále, ale proste už som nemal taký problém zorganizovať ľudí, proste postaviť scénu, postaviť ľudí, pretože ešte tu stále bol. Ale to bolo najkrajšie, že od pána Šilana, keď povedal pánovi riaditeľovi, že no, konečne už môžem odísť, lebo už mám nástupcu. Samozrejme myslel tým mňa a ja som mu za to veľmi vďačný, naozaj. A stále na ňo spomínam, že vlastne dal mi čo vlastne možno nie každý človek dostane to, čo ja. Otec príde sem a tuto s vami rozpráva, aby bolo každého vidno a hlavne pomaličky rozprávať, dobre? Áno, ale mám určitú podmienku. Čakám ma tu Vareso. Gianna Hojsal Čoro. Sadni si sem. Dovolím ti, aby si rúbal drevo v mojom lese a pohľad stále na ňo, hej?
Dovolím ti, aby si rúbal drevo v mojom lese. No ja za to chcem iba jednu vec. Nemáš odaka mal čajek. Čajek. Dobre, stop. Sadnite dole. Ešte raz. Nemáš odaka mal čajek. Čajek. Jednu. Jedinú. Jeboli. To je áno. Tak čo? Súhlasíš? Taso. Likereha ality rolav. No veď práve, že tam je Balové špíra. No hej, dobre. Balové špíra, Manušen roda, Sarmelen týka, Ovoďa kýda, Zorbari púda, Mancame len lav, Balové špíra, Zavorej prída, Balové špíra, Manušen roda, Sarmelen týka, Mancame len lav, Zorbari púda, Balende píra, Lenca pestida, Mancame len lav, lavame mange, Haver, voďa, džana boj, Bale mange, Haver, lavame mange, Haver, voďa, džana boj, Bale, Haver, mange, Havela. Prvá výrazná postava to bol Zobar v muzikáli Cigáni idú do neba. A samozrejme režiroval to ešte pán Šilan. A to bola taká moja možno aj postava, ktorá ma posunula možno herecky ďalej. Postava Zobar, však vlastne všetci poznáme charakter postavy, tejto postavy, pretože je aj film, čiže Zobar bol taký tvrďas, čo ja som pravý opak možno toho, ale nejako som sa musel premôcť, samozrejme trénoval som to s pánom Šilanom, takže myslím si, že fajn. No a taká ďalšia postava, ktorá ma celkom dostala, to bola Zvednutá rúža, ktorú režiroval vtedy pán Svoboda. Práve tá postava sa hodila presne na mňa, pretože bol to rómsky chlapec, ktorý sa zaľúbil do rómskeho dievčaťa a vlastne ten chlapec bol veľmi citlivý a jemný. Nie jemný, ale proste citlivý, hej. Svoje pocity, emócie dával navonok a bolo mu jedno, či vlastne pozerajú sa na neho ľudia, či sa mu smejú. Vlastne bol sám sebou a to ma možno tá postava dostala. Teba nechcem. Dceru si mi slúbil. Tud nakama. Lača mangede. Tud nakama. Lača mangede. Teba nechcem. Dceru si mi slúbil. Teba nechcem. Dceru si mi slúbil. Dceru ti nedám. Ako chceš. Sarkames. Vo vlastnej režii sa mi hrá strašne ťažko, lebo musím byť s hercom na javisku a zároveň aj odskakovať dole, aby som usmernil aj ostatných, pretože sami možno by to ani nevedeli urobiť. Čiže funguje to u nás tak, že skáčem hore a skáčem dole. A keď to zopakujeme, tak to už ide celkom dobre. Po druhý, tretí krát, ale zo začiatku je to strašne ťažké. Tak, milé deti, nakoniec obe kráľovstvá spojila bytosť. Jej meno je Jivorin. Nemali už strach jeden pred druhým ako kedy. Pretože láska ich spojila na večný čas. Detský divák vníma všetko.
sú dokonca ešte aj detaily. Napríklad decko si všimne, že herec nemá zaviazanú šnúrku na topánke, hej, tak proste v hľadisku to začne komentovať. Čiže všetko musí byť do detailu pre deti vytvorené a spracované. A zas pre dospelého diváka tiež je to ťažké, lebo nikdy neviete, kto sedí v hľadisku, nikdy neviete, ako vás budú vnímať, ako to zoberú celé, či sa to bude páčiť a či sa to nebude páčiť. Ale snažím sa to všetko urobiť tak, aby možno aj z jednej strany, aj z druhej strany boli spokojní. Vítajte. No, milá Apsari, keby si vybrala práve mňa. Bola by si rada, aj tvoji rodičia by boli radi. No veď, nevyzerám zle, som veľmi dobre stávaný, krásna postava. No. No si pekná. Pekná si, to musím uznať, ale ja som krajší. No čo? Takého hlupáka sme tu ešte nemali. Keď neodídeš so svojou krásou do 3 minút, tá tvoja krása zmizne za minútu! Tak to nie, svoju krásu si nedám. Tak vidíte? A za takýchto ste ma chceli dať. No vidíš, máš rád iba sám seba. Choď svojou cestou. Hoď! A viete čo? Dobre Viete čo? spravím. Viete čo? No nevieme, no povedz! Povedz ale rýchlo! A aj pôjdem. Aj tak som krásny. Choď tu! Povedzme si pravdu. Naši herci sú dosť rozlietaní. Tak to poviem, hej, že sú dosť rozlietaní. Čiže niekedy ich musím doslova ukľudňovať, aby proste urobili to, čo treba. No a zase v majoritnom divadle je to oveľa možno ľahšie, pretože možno sú aj zodpovednejší a možno aj viac, čo ja viem čo, viac možno pre nich to je možno viac im to možno dodaj, ale tuto je dosť také, že no, tak poďme robiť. Myslím si, že máme strašné podmienky u nás v divadle a vďaka Bohu, že naši herci dokážu hrať v takomto prostredí a proste v takých podmienkach. Čo si myslím, že možno biely herec by tu u nás nevydržal ani 5 minút, pretože fakt by možno utiekol. V zime musíme skúšať v bundách, lebo je tu strašná zima. Samozrejme zdržiavame sa len v jednej miestnosti, kde proste, keď sú čítačky, tak tam sedí 15 ľudí a musíme tam byť, pretože nikde sa nekúri skoro. Čiže máme dosť sťažené podmienky. No ale potom nejako dáme dokopy všetko a ide to. Aj cez to všetko proste dá sa. Ja som čert. A ja som čert. My sme čerti. Raz večer dostal Boh dobrý nápad. Povedal si, stvoril som slnko. Slniečko. Stvoril som mesiac. Ako pekne svieti. A stvoril som veľa živých duší. Zase idú spať. No ale čo sa tu robí? Naše divadlo môže dať Rómom strašne veľa, pretože
ako vidíme, na Slovensku je strašne veľa osad. A niekedy, keď ideme hrať pre tie deti, tak oni to vnímajú úplne ináč. A si myslím, že my sme možno práve tým príkladom pre tie deti, aby začali sa trocha vzdelávať. A možno aj pre tých rodičov, aby tie deti trošku viedli ináč k životu, aby chodili do školy, aby naozaj fungovali ako každý iný človek. A čo pre bielých, tak snažíme sa, myslím si, že máme také posolstvo, že a snažíme sa rúcať bariéry, lebo povedzme si pravdu, že ešte stále existuje ten rasizmus aj tu na Slovensku a stalo sa nám veľakrát, že tak prídu cigáni, čo zahrajú a odídu. No ale po predstavení samozrejme gratulácie a vlastne čím to je? Ja si myslím, že našou prácou a už len tým, že tí bieli prídu za nami a povedia, že boli ste super, tak myslím si, že už ten človek začne vnímať a cítiť úplne ináč. Keby som zostal možno v Prešove, v divadle, tak možno by som nemal také podmienky, ako mám tu. Predsa tu som sa možno popri pánovi Šilanovi dosť aj vyšvihol vďaka nemu. A myslím si, že pre mňa osobne má to veľký význam, pretože strašne rád stojím na javisku, strašne rád dávam ľuďom niečo zo seba, tak on ma vlastne za tie roky k tomu viedol ďalej a myslím si, že spravil zo mňa aj nielen možno umelca, ale aj človeka. Začal som ináč vnímať svet, začal som ináč vnímať ľudí. Vlastne vďaka nemu som tam, kde som. A daj mu daj.